No čau Ema, tak pozri, som tu, hej, toto je to miesto, kde sa to má všetko vystavať. Tuto niekde by mala byť tá oddychová zóna, tu už je plot dole, hej. Tu už sme vlastne kúpili tento pozemok, dali sme ho dole a keď ideme smerom ďalej, tak tuto by mala byť, teda začína tá komunitná záhrada. Ja by som chcel, že najradšej by som tu nechal aj tieto stromy, neviem čo stojí, jablone alebo niečo. Vyzerá to byť taký pekný sad, že či by si trošku to nereorganizovala, ten tvoj návrh, že by sme sa na to pozreli spoločne. Hej, že tuto vlastne by mal byť napríklad ten altánok na tomto mieste, hej, vedľa neho teda dažďová záhrada, ktorú si navrhla, a vlastne tam vzadu by mali byť zvieratá. Vlastne ukážem ti asi zhruba, že kde. Tuto je ten plot, odkiaľ sa spraví rovná čiara až k vedľajšiemu plotu a tuto vlastne odtiaľto sa to uzavrie ako priestor pre zvieratá. Hej, tuto na tejto voľnej slnečnej ploche tam by mali byť tie veci na komunitnú záhradku, také tie vyvýšené záhony a potom nejak dotvoriť tento zvyšok. Hej, budeme mať brigády, odkiaľ sa dajú preč všetky tieto dreva, aby sa to dalo aj pekne potom pokosiť. Ja sa tak môžem vykloniť. Hej. No máme tu týchto 600 metrov na nejaké dotvorenie, aby to dávalo teda nejakú logiku. A toto je vlastne pohľad z druhej strany, že tuto niekde bude altánok a za ním teda nasledujú tie ihriska a vlastne celý tento priestor nejakým spôsobom dať dokopy okolo neho až po tieto zvieratka. Že vlastne, že aj tuto bude nejaká tá plocha. No, takže tak, toto som ťa chcel požiadať.